Dobrý deň, vítajte na stránkach spoločnosti Viziostat. V tomto videu sa bližšie pozrieme na porovnanie zberu dát online a telefonicky. Naša spoločnosť v novembri 2011 realizovala prieskum verejnej mienky pre klienta, kde sme zbierali dáta od respondentov online. Okrem toho sa klient rozhodol, že identický dotazník použije v rovnakom čase na zber dát telefonicky. Oba vzniknuté súbory dát od respondentov nám ponúkajú možnosť porovnania týchto dvoch metód. Pozrime sa bližšie na zistené výsledky. V prvej časti sa bližšie pozrieme na porovnanie demografie respondentov, online zberu, telefonického zberu a s početnosťou v populácii. Údaje z online zberu sú uvedené červenou farbou, telefonický zber je označený oranžovou farbou a početnosť v populácii modrou farbou. Údaje zo zberov obsahujú odpoveď respondentov, ktorí volili v minulosti a zúčastnia sa volieb v marci 2012. Pokiaľ ide o pohlavie, v online zbere oproti početnosti v populácii mierne prevažujú muži, naopak v telefonickom zbere sú to ženy. Pri veku sme zaznamenali v online zbere viac odpovedí v kategóriách 25 až 34 rokov a 45 až 54 rokov. Pokiaľ ide o vzdelanie, v online zbere nám prevažujú vysokoškolsky vzdelaní respondenti. V ostatných kategóriách sme zaznamenali lepšie výsledky v online zbere, ako zaznamenal zber telefonický. Viac sa približujú k početnosti populácií údaje z online zberu. Pokiaľ ide o zamestnanie, v online zbere máme viac manažérov a podnikateľov a taktiež kategóriu nezamestnaní. Ďalej môžete vidieť porovnanie respondentov podľa kraja a veľkosti obce v porovnaní s početnosťou v populácii. Tu sú mierne odchýlky kopírujúce početnosť v populácii. Pre porovnanie odpovedí respondentov sme vybrali hodnotenie dôležitosti problémov Slovenska podľa respondentov a ich mieru stotožnenia s výrokmi. Hodnoty z online zberu sú uvedené červenou farbou, telefonický zber je uvedený oranžovou farbou. Vybrané problémy Slovenska, ktoré sme vybrali do tohto porovnania, sú pracovné miesta a hospodárstvo krajiny, príliš nízke dôchodky, málo dostupného bývania a rastúca priepasť medzi chudobnými a bohatými. Isté rozdiely možno vidieť v možnostiach odpovedí, veľmi dôležitý, do istej miery dôležitý. Avšak ak si zoberieme odpoveď dôležitý spolu, môžeme vidieť, že rozdiely sa stierajú a sú na úrovni štatistickej chyby v tolerancii intervalu spoľahlivosti. Pri porovnaní miery stotožnenia s výrokmi tiež možno vidieť rozdiely pri jednotlivých častiach škály. Úplne súhlasím, skôr nesúhlasím, vôbec nesúhlasím. Ak sa však pozrieme na vyjadrenie súhlasu spolu, respektíve nesúhlasu spolu, dostávame sa pri oboch zberoch k takmer identickým výsledkom prieskumu. Na základe uvedeného porovnania online zberu dát a telefonického zberu dát, ktorý ste mali možnosť pred chvíľou vidieť, sme presvedčení, že online prieskumy trhu a verejnej mienky sú plnohodnotnou a vhodnou alternatívou tradičným prieskumom verejnej mienky. Privítame vaše otázky a pripomienky. V spoločnosti Viziostat sme pripravení navrhnúť vám realizáciu prieskumu verejnej mienky podľa vašich potrieb, predstav a finančných možností. Prieskum od nás získate lacno, rýchlo a zrozumiteľne.
Budeme radi, ak nás budete kontaktovať pomocou kontaktného formulára na našej webovej stránke, e-mailom alebo telefonicky.